Online raid. Jedna z najťažších a najväčších vecí, ktoré sa rešpektujú v raste. Koľký z vás ich zažili a koľký z vás boli obeťou? Čo urobíš, keď sa na tebe vrhne partia nasratých hladných hráčov a prídu ti zobrať všetko, za čo si posledné hodiny bojoval? Dnes som si zavolal na pomoc dvoch kamarátov, Hela a Spacemana, a ideme skúsiť dať online raid speedrun na prvom dní trio servera. Koľko toho stihneme, záleží od nás a našich nábojoch. Tak sa pripravte na kopec síry. Ideme na to. Tým, že sme jedni z prvých na serveri, sa môžeme dostať ku kartám veľmi rýchlo aj k dobrému lootu. Takže prvá misia, zelená karta. Jo, mám kartu. Prosím, fuse. Yes. Let's go. Čtvrtý typ. Hlavu. Dead. Koľko ten naložený, tiebem. Chlapík mal nevormálne veľa lootu, tak som to všetko zobral. Samozrejme spravil Warbench level 1 na Kušu a Nilgard. Ešte jeden. Odvážny. Bol čas stretnúť Hela. Zdravím. Na, sprav si Nilgan. Veci. Pridaj sa do týmu. Dnes sme aj išli na kanály zobrať modrú kartu. Hneď Sarko. Bereš kartu? Kartu mám. Samozrejme červenú a potom na outpost. Let's go, Vojenská. No, myslím, že budeme mať na Helino. Naučili sme sa náboje, kúpili je M92 a helikopteru. Takisto sa pripojil náš tretí, Spaceman. Čaute. Čau. Máme nový server, ideme na Velorik. Pripoj sa. OK. A teraz rýchlo na Velorik. Aha, tu je. Pistole, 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 pistole. Odem. Peš. Koľko dobre mi naložili. Má hlavu, dead. Tak to bol čas vyzvihnúť Spacemana. Zdravím páni. Hello, 39. Misiu sme spravili a bol čas presunúť sa na našu lokáciu. Po ceste sme čosi nafarbili na bejsku. Správ pesku zatiaľ ja pôjdem zobrať Hela. Perfektná lokácia, rovný povrch a takisto blízko Lonsightu a Oil Rigu. Dobré miesto. No chyba je tu. Čas priniesť nášho tretieho hráča a pokračovať. Nevideli sme však, že nás čaká prekvapenie. Chceli sme ísť z farmy, ale kto si na nás strihol s kríkom? Koľko dá za mŕtvy? Vyklepali ma. Hel bol mŕtvy. Ostávali nám iba dve zbranie. Hej, trasu. Chlapík mal dobrú mušku a ostával iba Spaceman, posledný nažive. Prosťák, to bude nejaký Rus. Škoda bola, že sme nemali placenuté bugy skôr a boli sme takisto na timery. Pre chlapcov super časovanie a útok. Nemáme zbrane. Som dole. Dávaj. Som dead. Prehrali sme boj a zobrali nám helikopteru. Ale na toto nezabudneme, to sľubujem. Čas začať od znova. Tak chlapci, nebojte sa, my máme plán. Hehe.
tých chlapov sme rejdu dneska. Taká je misia. Hej, hej, rozbijeme ich. No, typek to je, typek to je. Má hit. Pozor. Je dead. Je dead. Kukot naložený, tu neviem. Znova ten isté kolobeh. Na outpost, zbraň, helikoptera, oilrig. Potrebujeme zarábať a nestrácať čas. Tak čo, pripravený? No, poď. Oné, M39. Ale... Máme to nazad, kamo. Loď! Hit, hlava, jeden dead. Hit, druhý dead. Dávaj, skáč. Kukot jebe! Sarko! To som oni. A karma sa hneď vyrovnala. Revolver, next. 2, 1. Preboha. Ježimaj. Tak isto sme zistili, kde bývajú. A nebolo to ďaleko od nás. Hen, tam sú. A? Hej, vidím ich. Tam je loď, to sú oni. Tu musíme raidnúť, čo najskôr. Ale raidy sú drahé, je čas makať. Naučte sa Sarko niekto. Samozrejme som sa naučil svetú štvorku. Online raidovanie je drahé a potrebujeme bomby, rakety, C4 a iné veci. Potrebujeme červené karty, oilrigy a karga. Musíme byť veľmi aktívni. Preto sa musíme venovať eventom, aby sme zarobili čo najviac. Počuj, tu ma vyhoď a počkaj ma. Nevím, sú tu typci nejakí. Hej, traja sú. Sarka, momentálne budeme bojovať iba, ak to je nutné. Treba makať a zarábať. No, dobre som ich ojebal. Je tam dole? Ja sú hore, dobre, môžeme ísť. No ako? To Mika chcem. A... HMLMG? No, ukáž. Čo, vážne? Oh, to Mika, HMLMG, ty kokot. HMLMG. Akurát sa spawnlo prvé kargo, musíme ísť. Custom, dve C4, ty kokot! Začal? Vítajte. Ty vole, sa to rozrástlo, ráda. Poču, poďme pozrieť, kde bývajú tí sedláci. Potrebovali sme si pozrieť ich základňu. Hell, to bol očakávať a ja som okryl. V online raide si chybu dovoliť nemôžeme. Máme iba jednu šancu. To je malá base zatiaľ. Na hlavu, na sebe dole. Ale treba to raidnúť, než upgradenú. Poďme, tu sa vrátime za chvíľku. Potrebovali sme viacej bomb, tak sme boli na oil rigu. Samozrejme sme mali najlepšiu krabicu, aká môže byť. Kamo, to je top! Ty kuku. Kuku. Raidíme, kamo. Hej, raid. Idú sem, ty psi. Súzete nás chceli grifovať, ale nevyšlo im to. Si niečo tušili. Buď ready, zabij ho. Má hit. Tipek dead? Tipek, na koni. Ten tretí za autom tiež mŕtvy? Jo, je mŕtvy. Je čas raidiť, musím sa hýbať rýchlo. Moment prekvapenia je základ. Buď ready, stihli to upgradenúť. Je tu. Ale jeb to. Mám tu jedného. Dávaj, cez zbere. OK. Pozor všetci. Chlapci, prišla karma. Pozor na pastu. Otvára.
chvíľu tam granát. Ty máš brnenie? Počkaj, skúsim sa z heavy plate. Poď za mnou. Typek za base. O, kam otvorená celá base. Poď. Je dead, je dead. Nice. Fuck off. Ty si zamknutá. Ona upnutá. Chyba, že si dead. Chlapcov sme raidli a naplnili sme si vačky. Profit okolo 7000 sulfur. Plus nejaké blbosti, zbrane, aj to poznáte. Griffy zmením base a ideme ďalej. Ďalší raid. Od cest naspäť vidíme pada drop. Od náš aktívny sused, ktorý je náš ďalší cieľ. Teď sa vyjadžeme a ideme na neho. Vybralo. Zober, boom. Pozor, hádžem. Dokončíte to niekto. Mám? Ty skáčeš. Obetoval som sa predtým, ale nebol to problém ho dostať. Všetci sú mŕtvi. Je dead. Majú toho dosť celkom. Chlapík mal M4-ku v rokovnicu. Poď. Ďalší úspešný raid. Uvidíme, čo bude na raid. Na vanilu to není zlé. Potrebovali sme scrap, aby sme sa naučili C4-ky. V takom mojom videu. Temný koniec. Na zjeb kempery. A vlastne nie, my sme raidli všetkých zúzdov. Týpek tam staval? Treba iné skupiny zastaviť predtým, než tu začnú bývať. Čím menej grabov naokolo, tým lepšie. Čas naučiť sa rakety, raketomet, stavať helinu a tank. Holo, raketomet mám akurát teraz. A mám to. Mám všetko. Heli, poďme. Helina na 200. A hit. Rozjebali. Padá tu vodu. Do vody. BC4 a 3 rakety. Super. Čas ísť na tank. Kotiny, armor door, laptop. Armor door, laptop. Ale stihli sme stretnúť náš ďalší cieľ raidu. Back dead. I'm dead. Dal som ho, je dead. Majú celkom dobrý gear túto hodinu vipu. Rohat a one tap. Musíme zistiť, kde bývajú. Išli sme farmiť a na piesku. Typci farmili. O, jem! Poď sa pozrieť! Ja umrem. No, smola. Potrebovali sme nájsť tú ideálnu base na raid, tak sme roamili. Vaj dať. Typek za súdom. Je dead. Hazmate.
Oh, hello. Hello. Kurva. Zase nemám svetlo. Sarko? No ísť do noci bez lampy je trošku zložité v raste. Vidíš ho? Fipek, fipek. Dám tu turetu. Strel tam raketou. On má sarku? Mám sarku, mám. Mám sarku. Nevidel som ho. Idec. Na trenyarde bola bedňa. Je čas ju ísť zobrať. Tipci za vodnou vežou. Jeden je nahitovaný. Jeden dead. Full dead. Vidíš ešte jedného? V tej budove. Háče granát. Je dead, je dead. Buď boj. Oh, granát! Sedím zdravia. Ty kokot. Tipip. Dead. Resentista. Tipci zľava, traja. Jeden dead. Jeden kempuje podo mnou. Tu je. Dead. Vidím. Dva hity. 5 dní bola ďalšia C4. Paráda. Prišla druhá hlina a chceli sme ju dať, ale niekto na kopci ju dával a nemohli sme ju nalákať ani potom, ako sme ju trafili. A hit odo mňa. Ty vole, ja po nej strieľam a ona sa neagruje. Nejde. Leď bližšie trochu. Krásne im padla presne pred dom. Také šťastie ani ja nikdy nemal. Bacha, tipci majú L9. Bežme. Na kopci, jakačko. Traja sú tam. Bol to Rohat a jeho skupina. Takisto mali dobré zbranie, jakačko. Lučná maska, neviem čo mal, asi aká. Jedek! Dead, druhý dead. Heli už vybrali. Riti. Tak budeme koho raidnať. Zabili sme ich, vybrali a šli sa pripraviť na raid. On... Nie, ja som... Som dole. Krivda, svinia. Nemôžem, koľko chce pozícia. Hej, granát, som dead. Hlava, dead. Dvojta hlava. Poďme preč, máme zlú pozíciu. On je hore, má lepšie pozície ako my. Poď. Hýbaj. Chlapci, dostanú teraz. Máš 3 rakety a raketom 1. Každému. Každý vfasuje. Nevedeli sme však, či to bola ich hlavná základňa, alebo iba helibase. Strelba 250. Potrebovali sme si to overiť. Tam sú tie bejské. Ticho, tam sa nastrke. Ticho, nebehaj. Nastrke. Odjeb ho! Dead! OK, tlačme. No, možno je to ich bejska. Typek vpravo! Ubydva je dead. Oh, ty vole. Big loaded. Ale to je, you got one tapped. Typek, oni to chcú raidovať. Toto nie je bejska. Pozri jeho telo. Hej, je to Rohat. Mhm. Vyzerá, že to raidili a prenašali. Typek. 300, na skale hore. Hlavu má. Hazmat. Dvaja sú. Poďte sa všetci, tu kde padla hlina.
Zabite ich a budú na timery. Strieľam smoky do okien. Otvoril dvere. Tu je nejaký Legolas, ty kokot. Typek dead. Strieľam raketu do okna. Je v okne. Je dead, je dead. Nice. Strieľam, uhnite. Strieľam. Má niekto drevo? No, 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 tu máš, tu máš, tu, v tých stave. Na. Drevo, kokotiny. Lukáš. Aha, aha. Hello, hello. Mali celkom super loot na to, že server bol osobovne starý. Plus Hell zobral ich rakety, mali 5 rakiet a 2 C4. Takých to bol čas doradiť raid, ktorý nekončili. Poďme cez oné. Poďme cez dvere. Odjebte dvere. Pozor, strieľam. Typek musí byť v strese, kámo. Druhý raid. Pohode. Čo ideme ďalej? Cez dvere, nie? Ďalšie dvere. Dead. Nemal to hovore, lebo vlastne bol raidnutý. Boha, kokot vidím. Zajebali ma tipci, kempia nás. Tam boli kempery, jeden malá kačko. Tu je, na skalo. Dal si ho? Zabil som ho. Galacha mal. Je dead. Tu je. No dobré, teraz nás budú dorkempiť možno. Dobre, idem. Čisté? Pohoda. Bolo doredené a my sme vyhrali. Bitky v noci sú vždycky obťažné. Ale stále sme potrebovali viacej bomb. Je čas na tank. Okay. A typek, 80. Tá, vratnica. Vidím. Mal som mu hit. Usypal mi. Vratnica. Tu je. Je dead. Dúfajte a ďalšie skupiny na ľavo. Zbierame, ideme. Zobereš to? Ja zbieram. Ideme, poď. Máš healy? Na. Healy, zber. Dobre. Oni sú všade, ty kokos. Pome. Kým si? Dole, poď. Pekne sme loot bankli a vrátili sa. Boli sme úplne napraskaní a bol tu veľa skupín. Tam sú dva hazmati. To sú oni, poďme za nimi. Tu sú. Jeden dead. Tu pri mne. Druhý dead. Nice. Trochu PvPčka je zdravé, ale je čas ísť raidiť znova. Potrebujeme teraz veľkú základňu nejakú. V
Vedeli sme, že sú online, ale doma neboli. Asi boli na oil rigu alebo niekde nejakej misii. Musíme ich raidnúť rýchlo, lebo sa môžu vrátiť každý moment. Strieľaj ti tam rakety. Strieľam. Strieľam. Ďalšie garážovky. Najeb to do stredu. Dobre, dobre, dobre. 3, 2, 1. Koľko z každej strany chodia na nás. Kukuť! Mám TC. Zamkni to rýchlo. Popiči malý, 6 raket ešte. Kde sú? Kde spáta? Však tu boli, keď sme leteli okolo. Oni sú online, neviem kde sú. Ale aj helikoptéru, ktorou potom prenesieme loot. Oni sú hore. Bacha. Oni sa vrátili. Nad nami sú. Nad nami sú. Poď letíme do piče odtiaľto. Typek sa nám strieľa L96. Ďalší raid vyhratý. Parádička. Raid sme vyhrali, ale boli sme už fakt unavení. Potrebovali sme asi taký malinký posledný raidík, predtým než skončíme tento deň. Asi po 11 hodinách hrania sme už nevideli na obrazovku. Ale na vanilu celkom slušne. High five. Skončili sme všetky raidy, Spaceman išiel spať, prišiel kamarát Brooks a chceli sme porobiť. Ale nechťac sme skončili zase v ďalšom raide. A tentokrát bez bomb. On tam má drevené dvere. Pozorný, nezavrie železné boha. Zavrel do... Tu je drevný. Kokos. Jde, som tu. Dobre. Kuráci chlapci neboli dlho na servere, možno 3 hodinky. Máme tu dosť toho sulfuru. Nechcem vidieť základný sulfur, ja chcem ísť spať, ja som hotový. Tuto bol mega deň. Nečakaný raid. Dali sme si posledné high five a šli sme spať. Navždy z tohto servera. Dúfam, že sa vám páčilo ďalšie video z mojej dielne a dúfam, že prijete aj v budúcnu. Za odbery a lajky predom ďakujem. Motivuje ma tu ísť ďalej.
Takisto špeciálne poďakovanie Hellovi a Spacemanovi, že sme tento challenge dali. Majte super deň a super vibe. Čaute.